Pozor, pozvi svojich priateľov na oslavu a veľkolepú párty. Dňa 20. februára oslavuje svoje meniny Lívia. Ženské meno Lívia má latinský pôvod a v preklade znamená modrastá, olovovej farby. S nositeľkami tohto mena sa na Slovensku stretávame len občas a oslovujeme ich Lívka, Livuška, Livika, Livinka. Meniny oslavujú 20. februára. Hoci ich totémovým zvieraťom je kapor, Lívie nemé rozhodne nie sú. Sú to ženy, ktoré dotiahnu dokonca aj komplikované plány. Majú pritom úroveň a vzbudzujú sympatie. Vedia byť objektívne a veľmi oduševnené. Obľúbujú štúdium, ale dôležitejší je pre ne výber povolania. Priťahujú ich tie, ktorých možno veliť a kde sa skrýva aj trochu rizika. Lívie sú dokonalé hostiteľky a svoje kontakty dokážu dobre využiť. Lívie by si mali doplňať stravou najmä jód. Ich šťastné farby sú ružová, biela, žltá a fialová. Ochranné rastliny skorocel, bazalka, šafran, ochranné kamene ametyst, smaragd a rubín.